video z môjho kanálu. Je to teraz na serveri Nether Games, úplne nový server podľa mňa. Aspoň ja som toho na takom natrafil. No a dnes budeme hrať Bed Wars. A bude to quattro. Takže budem s náhodnými ľuďmi na náhodnom tomto. No, chápete. Sorry. No. Ideme hrať. Musíme samozrejme počkať. 7 tu sú. Nice. Čo toto teraz skáčem tento parkour, tak vám chcem povedať, že náš short dosiahol 21 zhliadnutí. Je to veľmi veľa, aspoň na mňa, čo to je tento kanál, čo má len 2 odbery. By the way, ďakujem tým ľuďom, čo vôbec dali ten odber, že ma takto chcú podporiť. No a sme v hre. Dúfam, že nebudú žiadni rushry. Takže budeme hrať. OK, už majú bloky. Počuj, nie. OK, už som si myslel, že je tu hacker. OK, počkáme si na 26, pretože tu je to... Ježišimaria. To tak, že ja si kúpujem takto a potom si kúpim Stone Sword, ktorý vlastne stojí 10 ironov. A teraz... dobre, skoro. Oh shit. OK, toto urobím takto. Sorry za môj veľmi pekný slovník. OK. Yes! OK, idem si uložiť goldy a... Shit. OK. Ideme si uložiť goldy a ideme hneď postavať zase znova posteľ, pretože modrí rašujú. Takže ideme... Oh shit. Aha. Gádam. Kamo, dobre. Mohli by sme niekoho rašnúť, ale neviem koho. Zelených? Dobre. Zelených. Poď. Yes. Easy. Dobre.